Čiže ja, pán podpredseda, pán magister Vladimír Vertok, ktorý bol zvolený z Rady komisie. Ďalej je to pán Bednárik, potom Mikuláš Farkas starší, Ludovít Haris, pán magister Vladimír Chlíbik, pán Ivan Kolumbus, pán magister Štefan Mrva a inžinierka Gabriela Rebrošová a v neposlednom rade naša tajomnička bakalárka Alžbeta Bondorová. Tu nás sú vlastne zobrazení, to je naša spoločná fotografia. By som tak len zľava povedal, zľava pán Kolumbus, pán Haris, pán Bednárik, pani Bondorová, v strede ja, vedľa pani Rebrošovej, potom pán magister Vertok, pán Farkáš, pán Mrva a pán Chlíbik. Zasadnutie komisie športu, stretávame sa takisto ako ostatné komisie pravidelne. Je tu vlastne zoznam komisí, zoznam vlastne dátumov zasadnutí komisie. Väčšinou zasadáme pred mestskou radou, aby sa dali jednotlivé tie body posunúť ďalej do mestskej rady a do mestského zastupiteľstva. Tento rok nás čaká ešte stretnutie s predstaviteľmi seneckých športových klubov a reprezentantami mesta Senec a posledné potom vlastne stretnutie komisie 12.12. vyhodnotenie roka. Tu je zo pár fotografií z nášho zasadnutia. Toto zasadnutie bolo v Národnom tréningovom centre, inak zasadáme v sobačnej sále. Tu je zo pár fotografií, aby ste videli, ako to prebieha. Ďalej, čo sa týka dosť dôležitého bodu rokovania našej komisie, je rozpočet komisie. Minulým zastupiteľstvom na rok 2010 bolo pridelených 55 000 eur plus účelová dotácia pre ŠKSK Senec v hodnote 100 000 eur. Čiže celkovo sme na začiatku na základe žiadosti jednotlivých klubov, jednotlivých športovcov pridelili v prvom kole 142 800 eur a potom v druhom kole bolo pridelených 3700 eur. Čiže spolu vlastne bez účelovej dotácie bolo použitých 46 500 eur. V rezerve v rámci šetrenia zostalo 8500 eur. Ďalšia významná, teraz by som vám priblížil jednotlivé akcie, ktoré Komisia športu organizuje. Tu je aktuálny článok aktuálneho ročníka posledného, ktorý bol športovec z roka 2010, ktorý bol v Senčanovi, od pani Laukovej. Ďalej budú nasledovať fotky od pána Lauka. Čiže zaoberáme sa vyhodnotením jednotlivých športovcov, návrhy prichádzajú od jednotlivých športových klubov, ale aj od radov občanov. Tu sú fotky zo športovca roka 2010, ocenení športovci. Ďalšie významné podujatie, ktoré sa nám podarilo založiť, a touto cestou by som chcel aj poďakovať všetkým členom našej komisie za veľmi dobrý prvý ročník seneckého behu okolo Slnečných jazier. Tento daný beh vznikol vlastne z iniciatívy pána magistra Chlíbika. Sme sa najskôr troška otávali, ale podarilo sa nám to tento rok urobiť v októbri. Čiže v októbri bol prvý ročník, tu vidíte jednotlivú trasu, zamerali sme sa aj na mládež, tam to bolo tento rok troška vekovo obmedzené, ale budúci rok by sme to chceli rozšíriť aj na tie nižšie kategórie. Dokonca sú jednotlivé výsledky, budete vidieť, ale zrejme asi nie. Tak ja len tak skratke poviem, že zúčastnilo sa tej hlavnej kategórie muži a ženy, čo bolo rozdelené 7 kategórií, bolo 55 účastníkov a mládežníckej, dievčatá a chlapci dokopy bolo 9. Kvôli tomu počasu troška. Tu sú tie výsledky. Tak skratke, tu sú aj tie fotky z toho prvého ročníka Seneckého okolo Slnečných jazier. Tam sú ceny pre tie jednotlivé kategórie. Štart hlavnej kategórie mužov, pán Vertok na štarte. Tu sú víťazi kategórií Tomáš Pálkovič a Barbara Borkovičová zo Senca aj s časmi okolo vlastne jazier toho prvého boju. Tu som s mládežou so všetkými 9 účastníkmi. Ďalej, za môjho pôsobenia ako v komisii, ako predseda komisie športu sa nám podarilo s mojimi kamarátmi, dobrými kamarátmi, kolegami založiť futbalovú miniligu Senca. Vrátili sme vlastne do Senca tradičnú futbalovú miniligu. Touto cestou ďakujem takisto aj základnej škole Mestskej pánovi Rezníkovi za poskytnutie tohto ihriska. Tu je vlastne fotka od pána Lauka, zahájenie prvého ročníka, ktoré sa konalo 17.9. Tu nás sme takto všetci traja, čiže ja, Radoslav Dosedel a Robert Jonáš. To meno sa posunul.
Takže tak. Tu je tabulka po jesennej časti, chýba tam ešte dohrávka, na ktorú vás takisto pozývam v sobotu do obeda, bude dohrávka ešte 7. kola, jedného zápasu. Tu nám vidíte štatistiku, podarilo sa nám vlastne zváriť 131 účastníkov, aby som to povedal, v 10 mužstvách, priemerný vek je 25,86 roka a z Osenca vidíte 78 členov, čiže je to vlastne skoro 60%, čiže 60% vlastne všetkých účastníkov je z Osenca, čiže myslím si, že na ten prvý ročník celkom slušná návšteva a slušná účasť seneckých mládežníkov. Z ostatných 19 obcí a miest to vlastne tvoria ostatné percentá, ktoré tam vidíte. Ďalej, to som chcel, tu sú vlastne kontakty na minulý, keby ste sa chceli tiež niečo spýtať, je tam predseda Radoslav Dosedel, ktorý tiež je tu medzi nami. Potom podpredseda vlastne a webmaster Robert Donáš a ja ako najväčší pracovník. Všetky vlastne výsledky a všetko tie výhľady nájdete na internete www.fms.sk a informácie na info.fms.sk. Ďalej, kontakt na komisiu a na jednotlivých členov nájdete samozrejme na Mestskom úrade v Senci, na jeho námestí, je tam aj mail na mňa juraj.gubáni@gmail a komisia športu SC. Samozrejme, dostali sme sa aj na Facebook, kde je založený profil Komisie športu, kde sa snažíme jednotlivé mužstvá a aj športovcov združovať, aby boli oznámené a oboznámené tie športové akcie. Samozrejme hovorím, tento daný profil slúži na to, aby sa viacej prezentoval aj ten šport, aj ten jednotlivý športovec a v poslednom období som veľmi spokojný, čo sa týka hádzanárov a jednotlivých, dávajú tam svoje príspevky a zobrazujú vlastne svoje podujatia, čiže väčšine tých ľudí to neuvidí, že kedy a kde je to dané podujatie. Na záver by som sa chcel vám poďakovať aj v mene Komisie športu za pozornosť a zrejme už to nevieme spolu, takže prajem vám príjemné prežitie Vianočných sviatkov a úspešný nový rok. Ďakujem za pozornosť.